No tak ono všeobecne je, no, človek nepritiahne svojim magnetizmom charizmatickým. Je známe, že viacej ľudí berú skladby, ktoré sú autentické, tak jednu takú dám zo života. Spadla mi na hlavu garniža, bola to garniža od myža. Hlavku mám rozťatú podvoj, konečne bude pokoj. Teší ma to ako nič iné, no mám strach to oznámiť rodine. Naši nežijú spolu totiž, kým to obeháš, tak sa spotíš. Krv mi prúdom z hlavy steká, už som ľahší o pár deká. Lepšie ja ma ukecáva márne, ja vykrvácam zdarne. Život je na nič, keď 30 máš, vtedy ho máš tak až. Tá garniža mi prišla vážne vhod, zasiahla na hlave ten správny bod. Krvácam už prúdom divým, až sa tomu aj sám divím. Čo je vo mne tekutiny a čo tá spraví špiny? Vedomie už zľahka strácam, do útleho detstva sa vraciam. Pupočnú šnúru, kto si strihá, tá je dlhá, fíha. Už som znova u mami v bruchu, je tu ale málo vzduchu. Zmenšujem sa na embryo a to by bolo asi tak psio. Všetko končí, súlož krátka, podložkou je karimatka. Aktérmi sú cudzí ľudia, nechutenstvo vo mne budia. Prečo som s nimi len život trávil? Že myžu nedotiahol garnižu, dobre spravil. Raz, dva, tri, štyri. Prešli?